Dôležité je tiež vedieť, ako na to pomôcť. V tomto smere má štátny program na podporu podnikania Startup. Iniciátorom je Slovenská agentúra pre rozvoj investícií a obchodu, ktorá ho zároveň finančne podporuje. Ide v podstate o program, ktorý podporuje nové, začínajúce, hlavne inovatívne a technologicky orientované firmy. Tie môžu najviac profitovať z programu, ktorý ponúka inkubátor Plug and Play v Silicon Valley. V meke priemyslu v USA sa už vystriedali 4 firmy víťazí minuloročného startupu. Bolo veľmi príjemné, že sme mohli prísť do Ameriky a komunikovať s novými možnosťami, ako môžeme predávať ten náš produkt, ako môžeme aj rozširovať a zlepšovať. Komunikovali sme s investormi, s nejakými mentormi, radcami, ktorí nám povedali nejaké nápady a myšlienky, ako zväčšiť a zlepšiť náš produkt. Startupový rozvojový program bol doteraz prezentovaný v Bratislave, Žiline, Banskej Bystrici a v Košiciach na pôde vysokých škôl. Keďže ide o inovatívne firmy, tak predpokladáme, že práve z tohto prostredia vyjde najviac spoločnosti, najviac záujemcov. Aj tohtoročných víťazov startupu bude vyberať odborná komisia. 4 z nich pocestujú na 3-mesačný program do USA. Pre televíziu Region Marta Michalková Tomášová.